Takže čaute ľudia, toto je LP Multiboys. Čaute. Takže hráme mapu Survival Island Stranded. A dneska sme si začali stavať pomaly tú automatickú farmu na melóny. A Nebolo tam? sme si trošku došlapali ze záhradku. Aha, došlapali. Nemali tam byť aj tekvice? Cigáni nám ich ukradli. Ale nie, nemalo to byť aj na tekvice? Automatická? Dáme, Čo chceš? dáme tekvicu. Počkej, zoberiem rudy, tu sú také piesty, to netreba. Potom čo tu je? Čo treba ešte zobrať? Motiku mám. Motiku máš? Dobre, tak to zober. A ja zoberiem fakle. Máš tekvicové semienka? A voľaké semienka tu mám, semeno. Melónové iba. A ja mám iba melónové. A však tam je jedna dyňa, myslím, že dyňa, tekvica tam bola. Čakaj, nejaký piesok by sa hodil, nech to tu zasypem, tieto diery. Oh, lak. Dobre. To neznášam, keď mi mykne myšova. Začne sa mi točiť pohľad. To si zoberiem, pečútro, ešte tak si zoberiem piesok. O, TNTčka, poď. Redstone, prosím ťa, danes. Aha, dobre, mám nejaký na sebe. V sebe. V sebe. Tu máš. Bla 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 bla. A tu máš, ja to vyhodím takto. Toto tu zasypeme pieskom. Daj mi 2 piesky. Bla bla bla. Máš trošku Chceš viac. počítať? Keby to nebolo 10, koľko ti dám. Blum, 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 blum. Takže túto sériu asi čím skôr, teda nie čím skôr, ale čo skoro dokončíme, tak potom by sme chceli začať nejakú inú mapu a Tekit. Žalúky. No. Takže uvidíme, čo bude v našich silách. My to asi ešte dneska dotočíme. Vlastne je online teraz 4. diel a toto je už 6., čo teraz točíme. Takže uvidíme. Dobre, tekvice máme, jo. Rastie to 106. Dobre. Počkaj ešte. No dobre, hentie. Tam daj do toho druhého tekvice a hlavne to zmotikuj. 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 Hotovo. Automatická farma je is. Dobre. Hop. Nemám piesok. A mám ešte, ja som dobrý. Tuturu. Piesok. Čo to? Piesok. Ešte potrebuješ? Ja tebe nič nedám. Už ti nič nedám. Si mal nechať ten, čo som ti dal aj navyše. Tu máš. Flúsam piesok. Ako dobre, ešte jeden pistón. A už sú tam len lepkavé. Nevadí. Jeden. Chceš Lepkavý. sticky pistol? Chceš? Naozaj ho chceš? No, slač šklačku. Počkaj, však som ti ukradol. Dobre. Toto tu je na keru, no dobre. Choď preč, choď nie! Som Choď preč. ti to... Choď zobrať ten pistón. Ja ti dám také, choď preč. Ti dám po babuli, že choď preč. Čakaj, jak sa krafti, čo na to potrebujem? Veď tam je jeden, bože. A to sú sticky pistony, ja nechcem sticky pistony. Ale ja hej. Sa to prilepí. A čo potom? Kde je? No vidíš. Bude to lepkavé. Ja som ti ich zobral skorej. A čo teraz spravíš? Dám ich tam, kde má byť. Kapinám stále. A funguje. Počkaj, tento nahradíme, tento, čo si sem dal. Tento normálny, ten nahradíme sticky pistonom. No vykop sa. Sakra, Ty idiot. Čo chceš po babuli, taký idiot ti dám. Som ti to len nahradil sticky pistonom, môžeš byť rád. Ideme množiť kravy. No dobre. Ja idem pozabíjať. Nie.
Nezabíjaj moje kravičky. Útok! Tak, umrite, všetci skapete. Stoj, to stačí. Dobre. Ja mám 4 kože, koľko toho máš? Ja mám 2 kože. Dúfam, že si nezabil malé kravy. Nehaj ich na pokoji už. 2 stačia. Jež, ty si ako on, prostý, úplne 2 tam necháš, ak ako v pohode, že? Tykár. Čakaj, to už sa ma nezmestíme, takéto tu máme narvaté, toto povyhadzujem. Kde sú? Idem ich množiť. Robíme pečené mäsko. 15 železa. Čo som mala na sebe? Luk prerazenie. Hustý. A zežer to. Čakaj, kde boli šipy? A druhá krava nechce to obilie. Však som ich množil pred chvíľkou, tak asi preto. Tak je nazrátá, čo? Čakaj. Bam! Dobre, pokiaľ padne dole, ťa zabije, počkaj, ťa trafí teraz. Takmer. Padol dosť. Zbytočne. Však dobre, pohode. To ide na Som si zobral 2 staky šipov. Ukáž našu peknú enchant miestnosť. Hustý. A začneme už aj páliť na hrad, nie? Čo môžeme? Začni paliť, hej, choď vypaliť stony a ja idem trošku killnúť pavúky. Idem trošku rozcvičiť. A vyenchanti brnenie na Ender Draka. To bude pieckovareň. Máme tu 3 piecky. To bude pečenie. Tam nespravdím. Nesprav tam sprat. A kde si pavúk nejako sa nechce spavnúť? Som morhy jedný. Ja si idem nájsť uhlie. Luky, zabije ma to, keď padnem dole s tým vodopádom, čo sú tam tie pavúky. No. Čo, ty si robíš srandu, ak sa stále to mám dostať? A to tebe nezabije plným. To Máš fakt? plný život? No, jedno srdce mi chýba. Tak to bude riziko, ale skús. Skús sem skočiť, kde som ja. Bacha, pavúk ide po mne a ma zabije. Dobre, už mám len koľko? 2, 4, 6, 7. Ej, koľko expov. Kde? Tu. Skús skočiť tu, kde som ja. Kde To si? ti neminie veľa. Ty kokos. Ty si to všetko zobral, ty si blbec. Si mi to všetko cannot send message, ale ja nechcem send message. Čo píšeš? Home. Stone sa nám páli sa nám stone. Ja idem trošku hlbšie. Tam, kde bola tá bývalá baňa. Počkaj. Okay. Dobre. A trošku idem vyskúšať nájsť diamanty a uhlie a blbosti. OK, pohodičke. Čo urobíme so smaragdom? So smaragdom? Neviem. Keby náhodou. Čakaj, máme uhlie vôbec ešte? Nemáme uhlie. Uhlie, poď ku mne. Máme uhlie, paráda. Toto, polka sem. Tak vypalujeme stone. Vyberáme ho. Už máme už máme viac než pol staku stone. No dobre, my potrebujeme čo najviac, aby sme mali čo najviac 36 kamenných tehiel. 36 už som vykraftil. Dobre, a ešte nechaj niečo na stone slabý. OK. Počkaj, kde je nejaké jedlo?
Ty si mi to nevypražil, daj mi. Nevypražil? Nevypražil, nevypiekol. Dobre, nažerem sa melónu, ten je zdravší. Ja mám pečené mäsko. Ty šľahnem, to som si tam dal ja vypiec, si mi ho ukradol, ty zlodej jeden. Mám 35. Hovorím, že si zlodej. Bolo tam 12. Ty vole. Nič tu není. Čo si našiel? Nič tu není. Kde? Koľko už asi točíme? No to teda netučím. Dobre, netučím. Trošku pristrihnem krídelka tejto cukrovej trstine. Keď netuším na čo. Počkej, ak sa kraftí ona? Jak sa kraftí torta? Čo tam potrebujeme? Mlieko, nie? Áno. Potom... To si dáme ako víťaznú, keď vyhráme. Dobre, ale čo tam Zabijeme všetko... Zedráka. Čo tam všetko treba ešte? Ja to viem vykraftiť. Vajce. Koľko vajec? No to nemáme vajca. 2, nie, 1. Vajca. Jednu rátu akorát máme. Koľko oných stone brickov mám spraviť? Neviem, aspoň 2 staky. 2 staky? Čo ti bije? 2 staky stone To je brickov. málo. Ale na čo to budeme potrebovať? Však nejdeme zase neviem aký hrad stavať. Ale zasa, keď budeš robiť 4, takú kocku, aspoň veže nejaké, to kto minie, že nebudeš vedieť ako. Máme stack aj 2. To zatiaľ stačí. Tak aj 2. Dobre. Dobre, voľa čo by som aj mal urobiť, ale čo? Ja ťažím. Niečo tu zase tu pavilky piškia. Sičia. To nie je had. To čo? Ja, že sa už bugol ten melón. Ani tak sičia tie pavúky, aj keď sú není had, ale sičia. A v lese. Čakaj, čo tu máme? Kol, vidíš, to si mi neukázal. Železo. Svetlo-sivú vlnu tu máme. Aha, nejaké jedno vajce tu máme. Vajce. Ja ho viem vykraftiť, ja ho vykraftím potom. Zabiel. 2 vajcia dokonca. Ja tú tortu upečiem. Ja mám rezne, chlapec, tak rezňou mám. Predsa len sa čo našlo. 8 vlny, ideme zafarbiť vlnu, idem trošku prifarbiť. A, vlastne toto je prach zo svietilca, tak to asi s tým asi nič nenafarbím. Toto tu zostane. Počkej, akú zatiaľ mám? Máme zelenú, svetlomodrú, toto je zelená, svetlomodrá, potom spravíme svetlozelenú, počkaj, takto. Jednu svetlozelenú, potom jednu modrú. Takže čaute, sme späť. Už som si spravil tú vlnu. Luky, ty tam čo vlastne robíš v tom podzemí? Hľadám Čo hľadáš? uhlie. Aha. A nejaké. Uhlie je nám na nič, čo ti poviem na rovinu. To sú naši iný tak. Svetlomodrá? Čakaj, čo tu robí svetlomodrá? Kde to je? Aha, ja som blbec, ja som si to zobral, však si nej som práve urobil. Knihy, svetlo, zelená, to už je. Aké sú všetky vlny? Aké sú? Červenú nemáme. Máme zatiaľ oranžovú, ružovú, modrú, svetlozelenú, zelenú a svetlomodrú. Čiernu. Čiernu, žltú, tá je. Žltá je s kvetou, no. Počkaj, tak kvety máme, tak spravím hneď červenú aj žltú. Dobre. A kvet, kde si? Kde je kvet? Ja som slepý. Dobre, som späť. Tu. On tu není kvet. Sem poď. Aha, jeden, dobre. Paráda. A ešte čiernu budeme potrebovať.
Koľko je, aké sú všetky druhy vlny? Neviem. Viem, že ešte purpurová je nejaká nenáhodou. No možno, ale to to stačí, čo máme. Ale všetky druhy, nie len pár. Tu si spravíme taký nejaký výklad, že kde ich podávam. Á, zase som padol ku kravám, ja vás ubijem kravy. Ja vás raz ubijem. Mám hore ťahy, tak. Dobre, toto si sem podávam. Už tu máš? Čo? Pozri Kde? sa, aké všetky druhy máme. Ešte čiernu idem pozrieť. Je nejakú tu... Bielu treba. Aha, bielu. Máme. Nemáme, už nemám, ja už som všetky minul. Nie, bielu máme veď na Strašiakovi. Ale, no dobre, tak ok, budem to akceptovať. Ale ešte by sa hodilo, aha, počkať, 5 nám dovypalovala. 16 šutrov, 19, aj táto už skončila. A urobaj stone slabý. Čak, dobre. Koľko je tu ešte šutrov? Tu je popraskané no ne, popraskané tehly. To sa jak dajú spraviť popraskané vlastne? Nie, sa nedá. Aha, no dobre. Nemáš nejaký šuter na sebe ešte? Nie. Idem ešte hľadať chobotnicu, ale nemôžem žiadnu nájsť chobotnicu. A už by sme mohli ukončiť tento diel, nie? No hej, ešte povyberám z tejto blbosti ešte. No dobre, poď sem hej. Ešte vykraftím z toho a na budúcom dieli asi budeme stavať hrad. Takže môžeme to asi ukončiť pomaly. Takže čaute teda ľudia, dnes tu bol Lukáš Minecraft. No, čaute. A drtiš 51, čauko.